Len pár minút od Senca vzniká projekt, ktorý mení štandard bývania. Poďte sa pozrieť. Samozrejmosťou je podlahové kúrenie a chladenie s tepelným čerpadlom, príprava na klimatizáciu, elektrické exteriérové žalúzie a fotovoltaiku. Na poschodí sú k dispozícii dve samostatné izby, priestranná kúpeľňa a hlavná spálňa s priestranným šatníkom. Dom má vlastnú záhradu a terasu orientovanú na juhovýchod, dve parkovacie miesta pred domom. Výhodou je výborná lokalita s kompletnou občianskou vybavenosťou pešej dostupnosti a rýchlym napojením do Bratislavy, do Senca aj do Trnavy. Dom je aktuálne vo výstavbe a už toto leto môžete bývať vo svojom.